Za mnou sa nachádza okrom krásneho výhľadu na Pálavu tiež sad. Extenzívny sad. Tento sad sa nachádza na ploche na asi 1/3 pozemku, čo vlastne celý pozemok má okolo 1 hektára. Tento sad je ve väčšej prípade na semenných podpníkoch. Sú to staré odrody, dlhoveké stromy a staráme sa a postupne dosádzame ho posledných 7 rokov. Pár stromov je teda pôvodných. V sade kedysi boli ovečky, dokonca dvakrát na jeden rok, ale obidvakrát to nedopadlo najlepšie, takže sme sa už rozhodli ich sem nedávať, pretože s kosením bol stále problém, ale zároveň v lete, keď bol nedostatok jedla, nám okúsali všetky spodné vetvy, takže stromy všetky sú o niečo vyššie rodivý obrast, ako sme chceli. O celý sad sa starám výchovným rezom, kde vediem stromy väčšinou na jeden hlavný terminál, nejaké 3 bočné vetvy a snažíme sa, aby z nich vyrastli veľké dlhoveké stromy. Okrem takých tradičných, tady marhúl alebo sliviek a jabloní a hrušiek, nájdete v sade aj broskyne alebo už také vzácnejšie mandle, ktorým sa tady veľmi darí, hlošiny okoličnaté, liesky, čerešne, višne, moravskú sladkoplodú jarabinu a ďalšie zajímavé odrody. Podsadbu v súčasnosti tvorí väčšinou ďatelina alebo ďatelinové rastliny, taká lúka, ktorú kosíme a z časti mulčujeme stromy a z časti odvážame. Stromom pridávame každoročne konský hnoj a tiež už tu začíname postupne experimentovať s lesnou mikrobiotou a rôznymi inými preparátmi, ako sú zákvasy. Sad do budúcna má slúžiť ako výbeh pre hydinu. Hydina sa už dole nachádza, máme tu sliepočky a húsky, dokonca v súčasnej dobe jedna húska sedí na vajíčkach. Lenže stále ešte pripravujeme buď už prostredie, tak aj oplotenie preto, aby do takto veľkej plochy mohlo byť vypustených aj teda príbytky, aby sme mali ich kde ubytovať v slušnom stave pre túto hydinu. Ale v budúcnosti to má slúžiť ako aj výbeh pre hydinu, kde pripravujeme aj malé jazierko. Okrem sadu sa nachádza v priestoroch aj malé komunitné centrum, malý priestor, ktorý práve mu končia stavebné úpravy, kde bude malá miestnostnička s krbom, malý dvor s ohnišťom, uzatvorený, kde chceme porádať rôzne akcie, semináre, stretnutia pre nadšencov permakultúry, aby v Skalici sme dokázali túto myšlienku šíriť a práve ukazovať, ako môže takýto aktívny permakultúrny dizajn a prístup uľahčiť ľuďom život, zvýšiť výnosy a práve pracovať na podobnom pozemku s minimum alebo žiadnymi chemikáliami. Tiež pripravujeme do sadu včeličky. Už máme nakúpené úle, ale je to väčšia zodpovednosť mať viacero rodín, včiel, takže ešte tento rok tu nemáme ich. Ale keď prídete budúci rok, tak už tady určite budú.